Dobrý večer. Dobrý a statočný, rýchly a smelý, bystrý a verný, to svet o nich vie. Ženou sa školou a pieseň im velí, medvedia pieseň už zďaleka znie. Kvarťáci. Hneď ich spoznáš priamo pri práci, to čo robia sa ti zapáči, už sú tu. Kvarťáci. Doba mala svojich fenoménov. Kto sa stane novým fenoménom tejto doby? Dozviete sa...